Strednej Európy a myslím si, že vidíte, tá trať má úroveň. Hej. Ťažko mne je povedať ako časomeračovi rozhodcovi nad kvalitou tejto trate, ale zázemie a zabezpečenie tu v Dubinách je stále výborné. Ja som tuto delegovaný Slovenskou asociáciou teda motoristického športu ako hlavný časomerač. Nerobím to len ja, sú tu ešte ďalší moji traja kolegovia, kolegyne, s ktorými sme v tíme a takto vlastne spracovávame výsledky. Naša práca pozostáva v meraní času a v kompletnom tlačovom servise z jednotlivých tréningov, rozjazd a finálových jazd. Daj, ja stlačím. Impuls, ktorý mám dať? 21. bude. 225. ...207... 3 225 207 budeme čakať, áno? Budeme čakať, lebo neviem, ako to bude. 215, 213. Ničak by stal na tým. Dobre, už nerobíš kráľa, poprosím kategóriu A5 a 7, kde sa vypráľa na štart. Tu nie tam na chlapce. Dobre, to nebolo. Čo sa stalo na trati? Povedzte nám. No, bolo to veľmi poliaté. Neviem, zvykáme na auto, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Mne sa zdá, že to žltý bol ten. No, naberte. Jaký je guľáš, povedzte, jak chutí? Výborný, trvá
zamiešať. Zamiešajte fajne. Tak. Aj čapujúceho zoberieme. Výborne. No papaj, dobrú chuť. Malá pretekárka na obed. Mám, dobre. Evakuální štát, všechny auta a kategorie dolů za pozici 6. Teď budeme udělat. Teraz. Hodíte moc? My jsme spravili inače tu byli. Dáš ho dole, pome. Korza, tak ide. Poď. Kategoria byla na 2006. Já bych to opakovat nebudu. To je normálne toto, že dojdete do ľudí. A teraz to bude... Áno, netýkaj mi. Pôjdeš, aj ty, dobre? Co? Tarik, sem boj. A ty tiež jazdíš na takej štvorkolke? Nemám. Chcel by si aj ty sa naučiť? Čo sa ti na tom páči najviac? Jazdiť. Teraz ti nám Lenka povedz, no? Ako sa ty voláš? Lenka. Áno. A ty vieš jazdiť na takejto štvorkolke? Povedz nám, ako to ty naštartuješ a všetko, potom ako to riadiš tú štvorkolku, ukážeš nám? Povedz nám, no. A ty normálne aj na trať pôjdeš? Nepôjdeš na trať? Je schopná trať na Dargove, išlo sa mi dobre, len auto ide trochu slabo, aspoň ja si myslím, podľa toho, čím to je, neviem, asi tým, že mi došiel dneska benzín, to je v tom, ale neviem vám bližšie povedať, že čím to bude, hádam, preteky dokončíme aspoň do 3. miesta. Ja som hobby do 1.6, do 1600. Príprava,
tak špekačky nakúpiť, to je prvorade, grill. Taký alkohol nejde, určite nejde, lebo treba jesť, nie? Vy vlastne zastávate tu v Kopku? Áno, áno, už sme tu od piatku sme tu. No tak sme hobby, tak prečo nie? Odštartujem ťa. A to je hej, a ja aj ty. Hej? A ty číslom 56 na chute Seat Ibiza. Druhé štvrté miesto Pavel Kušnír na aute Opel. Naša práca tretieho komisára spočíva v tom, aby bol čistý priebeh pretekov. Dohliadame na to, aby pretekári súťažili a ako sa má. Traťoví komisári majú k dispozícii vlajky, ktoré sú žltá, modrá, červená. Keď sa stane nejaká nehoda, tak sa vystaví žltá vlajka. Pri nejakej nehode, keď je nejaká závada alebo niečo na trati, tak sa vystavuje žltá vlajka. A modrá sa používa pri, aby vodič uprednostnil jazdu zadného pretekára. Červená sa vystavuje vtedy, keď je bude zlý štart alebo je nejaká nehoda na trati. Proste, že musí sa opakovať alebo zastaviť ten pretek. Čo v prípadoch, keď dôjde k nejakej kolízii, vyvoláte potom to vozidlo? Pretek zastaví hlavný riaditeľ pretekov. On to vyhlási, že červená vlajka, vtedy sa zatvorí, no a púšťame na trať, keď je to bezpečné, záchranárov, požiarníkov a koho treba v tom prípade. No, pretek bol, stala sa nejaká taká menšia nehoda, ale nie niečo vážne, proste skrát na aute alebo nejaká technická porucha.
takže potrebovali sme iba oťah. Zapadol som. Traťový komisár išiel. Pre všetkých traťových komisárov dostajte sa na svoje stanoviská. Rozumiem. Rozumieme, ideme. Ja som tu už 25 rokov.